Vítajte pri tomto videjku. Dnes si idem zaházať len tak na zohriatie. Skúsime s týmto terčom. Okay. Skúsim si tu naházať do všetkého, čo tu mám. Len také, aby sa zohrial. Aj ten topník. Teraz skúsime sem hore. Je to také v jednej ruke telefón. Takže také všelijaké, ale aké na zohriatie do všetkých terčov, čo tu mám. A ešte mám túto jeden, skúsime aj do neho. A je to tam. Pekne. Tak čaute. Pri ďalšom videjku.